Manželský tým šéf kuchárov zo Slovenska, respektíve žijúcich v Amerike. No, predstavíme sa. Som pani Jana a som z Humeného. Marian a som zo Stráskeho. Čiže východniari, a čo nám dnes navarili, to uvidíme tu. Navarili sme jelenie medailonky plnené s kabanosom, ktorý je robený zo srnčieho mesa. No a srnčie ražniči s brusnicovou omáčkou. Čo v tom všetko je? Tak je tam slaninka, je tam cibuľa, je tam paprika a je tam pikantná omáčka s brusnicami, ktorá dáva základ tejto omáčky. Ako posledné úpravy sa robia. A voňavé chrumkavé kuriatko. A potom je to úžasná studená kuchyňa, takže? No je to fantázia sama o sebe, mesité jedlá, ktoré tvoria napríklad údený bočík plnený kapiou, kyslými uhorkami, vajíčkom, potom je tu mesko plnené srnčou klobásou. Ukážeme trošku to. Ďalej je tu srnčia klobása, potom je tu znovu rolovaný údený bočík, plnený takisto vajíčkom, kyslými uhoročkami. Potom je tu už bravčové mesko, roláda, plnená srnčou klobásou. No a samozrejme sú tu ešte srnčie, tieto výrobky, klobásky a delikatesy meska. Prajeme si dobrú chuť. Áno, všetkým ešte nie, ideme na ďalšie. Áno, to je garden salad, to je miešaný, mixovaný šalát, v ktorom je rôzne druhy zeleniny. A tuto máme akože fantastickú misu, rôznorodé ovocie z každej končín zeme, ja neviem. Proste. Ale nič zo Slovenska. No tak neviem, asi nie.
Vážení priatelia, dovolte mi vás privítať na slovenskom prvom poľovníckom plese v Pertamboji. Do tanca vám budú vyhrávať slovenská skupina Kontakty. O dobré jedlá sa vám postarali pani Kristina, pani Magda, pani Viera a pán Peter. Marian a Jana. Myslím, že toto stretnutie sa nám stane ako do budúcnosti, že by sme mohli robiť aj na ostatné roky poľovnícke plesy tu v Pertamboji. Pri dverách vás ako privítal Michal a pán Janko. No, a k mojej osobnosti je to toľko a odovzdávam slovo pánovi Gejzovi. Dobrý večer a ja vám prajem všetko najlepšie, nerušenú zábavu, príjemné posedenie, aby ste sa cítili veľmi dobre, aby ste na to spomínali v dobrom. Ja myslím, že každý sa bude cítiť dobre aj pri tej zábave, aj pri tej našej muzike. A hlavne ja chcem poďakovať našim kuchárom a kuchárkom, jak Jano vymenovali ich, hej. Tak zároveň aj ja im všetkým ďakujem. A teraz by som chcel poprosiť pána farára, aby sa pomodlil a potom urobíme prípitok. Dobrý večer, good evening, jó estét kívánok. My name is Reverend Attila Kocsis. I'm the pastor of this Hungarian Reformed Church, where you are here tonight. And it is my privilege to greet you on behalf of the Hungarian community. This Hungarian Reformed Church is 106 years old. And at the beginning of this congregation, and during the 1920s, we had here Slovak language church services. So we hosted people from Slovakia, from that area where you came from. Maybe you don't know, most of you see me the first time tonight, but I have to tell you that my great-great grandfather was Slovak. So I have that much Slovak blood in my veins. I don't speak any Slovak. I speak English, Hungarian, and some other languages, but the most important is that we can understand each other. Probably you might know that there is a Hungarian saying which says that the Polish and the Hungarian is a good friend and they drink together their wine. So tonight I might say that the Slovaks and the Hungarians are good friends and we drink together our wines. But before we go to drink and before we go to eat, let us pray together. And please remain sitting because I know it's a little bit hard to stand up. So please have a silent moment. And I need my paper because I try to do my best. Maybe you will understand it. So let's have a silent moment and let us pray. Oče náš, ktorý si sa na nebies, prosteň nad menej tvoje, príď kráľovstvo tvoje, vôľa tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Len náš každodenný daj nám, neodved náš do pokušenia, ale zval nás zlého. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva, Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vecky i na veky vekov. Amen.
when I prayed the Lord's Prayer in Slovak. And it will be the second time in on a coming Saturday when we will have a baptismal here for a Slovak family. So please remain sitting. And once more, I wish you a best time here and greet you on behalf of our congregation. Welcome. God bless you. Okay. Ďakujem veľmi pekne duchovnému otcovi, že nám sa pomodlil po našom. Hej. A teraz pripíme prípitok a lovu zdar. Lovu zdar. Rukám pokoj. Vážení priatelia, ešte venujte malú pozornosť. Ja by som chcel poprosiť tu Bohuska, aby nám prišiel niečo povedať z Markízy. Ja vás ďakujem veľmi pekne. V prvom rade som veľmi šťastný, že ste ma pozvali, ale ja sa veľmi chcem ospravedlniť pán Gejza na plese, keď som bol pred týždňom a ja pána Gejzu dnes strašne vybijem. Povedal, že budeme dneska robiť také len jaternice a také jedlá. Ja som si príjme do kuchyne a budeme natáčať nejaké jedlá. Pán Gejza, ja tu som oblečený v džínach. Tak ja som strašne ospravedlňujem toto nie je tak, jak je to v Bratislave, ale veľmi som rád, bude to vidieť v televíznej relácii Teleráno, čiže jedzte tak, aby ste vyzerali pekne, lebo každý, kto je v televízii, vyzerá hrozne zle. Nie, ale som veľmi rád, a pán Gejza, prosím vás, dneska to sú tie špeciality polovnícke, čo všetko tu bude, povedzte vašim ľuďom. Tak tam sú. Tak kucharečky, poďte sem. Šéf kuchári, poďte sem. Marian. Ešte som chcel predstaviť môj televízny tím. Tu je pán manažer, pán Rudy Drač, ktorý žije medzi Prešovom a New Yorkom City. Pán Rudy Drač. A samozrejme, že východniar. Je tu niekto zo Záhoria? Áno. Čujte, ja tiež. No a potom tu máme nášho výborného kameramana, ktorý odkiaľ hádajte humenné. No, takže my sme mali. No a teraz by som túto... Nás tu všetkých fotili a my máme všetci parohy za sebou, tak to bude v Slovenke uverejnené. Pán Marian, poďte sem prosím vás a povedzte, že čo ste pripravili pre mlsné jazyčky slovenské v Port Amboy. Tak na dnešný večer sme pripravili srnčie závitky na víne, srnčie ražniči s brusticovou omáčkou, jelenie medailonky s broskyňovou omáčkou. A to nie je všetko, ja som vie veľa iného jedla. No je tam studená misa, sú tam pečené stehna, kapusta knedlík, šalát zemiakový, ovocná misa, všetko pre čo má byť. Počúvajte, tam je to ďaleko viac. Je to strašne dobré a všetci hrozne priberiete zajtra do parku a behať, lebo ja už idem tiež. Takže ďakujem pánovi Gejzovi Sabo, ďakujem vám veľmi pekne, milí Slováci, krajania, že takto sa krásne stýkate. Ďakujem Kesenem Sipen, pánovi Farárovi, thank you very much. A táto kapela, ktorá tu dnes bude spievať, to sú úžasní muzikanti, ktorých si musíte vážiť, lebo oni majú všetci vzdelanie vysokoškolské. A ja som ich videl na tom plese hrať, viete, ak všetci tancovali do druhej rána, nikto nechcel prestať. Pán Gejza, budete prvý, viete o tom. Budete skákať jak jeleň. No ale Slováci, mám pre vás jednu veľmi dobrú správu. Počúvajte. Čo viete o olympiáde? Teraz začala, už máme jednu zlatú. Ďakujem veľmi pekne. Teraz mi z televízie volali, že máme zlatú. Ale neviem za čo presne. Za čo sme to mohli do... Možno za jedlá. Takže ďakujem veľmi pekne. Príjemnú zábavu, príjemnú náladu. A halali. Alebo jak sa to spieva? Halali. Je to vaše. To je váš, to je mikrofón. No palovnícke halali. A preto prosím cigána, aby začal hrať. Ale nemáme tu cigána. Tak ja som cigán, čo chcete odo mňa? Ďakujem veľmi pekne skupiny od Markízy, že nám tu robia takú reklamu. Takže nič iné, ešte raz im poďakovať za všetko. Takže ďakujeme za slovo, skupina Kontakty začína, postavia sa na svoje miesta na pódium, takže nech sa páči. Krásne trofeje sú za nami a pekná muzika pred nami, takže prajme príjemnú zábavu a pozývame po peknom, dobrom jedle, chutnom na tanečný parket. Nech sa páči.
Bohu zdar. Bohu zdar. Všetci tu, na kameru. Zdravie. Dobre, to je na zdrowie, na zdrowie. Na zdrowie, na zdrowie. Na zdrowie. Na zdravie, na zdravie. Na zdravie nám a všetkým Slovákom. Na zdravičko. Na zdravičko. Ale má aj na víla, že som ešte vlára, moraja mi netreba. Že som ešte vlára, moraja mi netreba. Otvorene na cíl, dostal som môj na víno, najdem si len.
Ti dava io, sono mia,
mi dávali. Raz som jel šakal, aké mi dávali. Poznala, istoček salam,
krajinu uležnite, pocinku ne na mašine, a na mašine, čelestici, na mašine, čelestici, nebel je paránky, a na mašine, čelestici, na mašine, čelestici, nebel je paránky. Za mám čo, a keď nie chodca,
Let me go, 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 let
Oh,
hladom. Keď to spolu roztočíme, svet sa stane snom. Viac než krásnym snom, miesto máme v ňom. Všetci môžeme letieť hore veľkým výťahom. No tak zabuduj, no tak daj svoj gól. Nebuď malý, aj ty na to, aj ty predsa máš. Poďme dopredu, veď na to sme tu. Tak nezmeškaj, lebo teraz prišiel správny čas. Hej, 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 hej. Let's go, let's go, let's go, Slovakia. Poďme do toho a všetci do toho. Let's go, let's go, let's go, Slovakia. Poďme na to, všetci zborovo. Slovakia, Slovakia. Tak pohni kostrou, tak je šanca, že raz získaš viac. Ver, že zvíťazíš vo veľkej aréne. Teraz prišla správna chvíľa, teraz je ten čas. Poď a zaboduj, poraz náhodu. Malí, veľkí, deti, telky, každý šancu má. Schod tú starú vec, nie zajtra, už dnes. Táto cesta je len tvoja a je úžasná. Hej, hej, hej. Let's go, Slovakia. Bratislava, Košice.